Policajný zbor v rámci riešenia problematiky environmentálnej trestnej činnosti a trestnej činnosti týkajúcich sa nebezpečných materiálov aktuálne organizuje odborné vzdelávanie pre policajtov, nakoľko tá prax ukazuje, že je potrebné reagovať jednak na zvýšený nápad tej trestnej činnosti a jednak na možno aj vzrastajúce škody a tie nepriaznivé následky, ktoré v tom životnom prostredí asi vidí každý občan. Z tohto dôvodu sme sa rozhodli na prezidiu policajného zboru, že urobíme nad rámec pripravovaných školení mimoriadne školenia pre policajtov v rámci každého krajského riaditeľstva, pričom začali sme Bratislavou, kde chceme sústrediť pozornosť predovšetkým na problematiku odpadov, problematiku pytliactva a protiprávnych výrubov stromov, pretože to sú také trestné činy, ktoré asi v tomto území sú najvypuklejším problémom. V rámci toho vzdelávania sme požiadali o spoluprácu aj znalkyňu z odboru odpadov, ktorá policajtom vysvetlila problematiku dokumentovania týchto trestných činov a toho, čo je potrebné pre kvalitné znalecké dokazovanie v tejto oblasti. A takisto sme požiadali o spoluprácu Slovenskú lesnickú a drevárskú inšpekciu práve z pohľadu odhaľovania a dokumentovania trestných činov, ktoré súvisia s nelegálnymi ťažbami dreva a s nelegálnym obchodom dreva, pretože toto je takisto téma, ktorej je potrebné venovať aktuálne zvýšenú pozornosť. Tieto školenia ešte len začínajú a boli by sme veľmi radi, keby sme v dobe do 2 mesiacov vykonali takéto školenie v rámci každého krajského riaditeľstva.